Neuveriteľné sa stalo skutočnosťou, milí diváci, a to, že Rekles prichádza do nového týmu a konkrétne G2. Ja som tomu sám nemohol uveriť, že niečo takéto by sa mohlo zomlieť, že niečo takéto by sa mohlo stať, ale vidíme, že sa to naozaj stalo. Martin Larson je jeho ako meno a je, je to Rekles, je to... Jeden z najlepších hráčov na svete v League of Legends Dajme tomu, že jeden z najlepších AD Carry To znamená, že adc -čok. Je to pre mňa obrovské prekvapenie a samozrejme sklamanie pre Fnatic fanúšikov, pretože prichádzajú o svoju ikonu, ktorá veľký, veľmi veľa rokov zastupovala uh, ich organizáciu a ktorá vlastne dodávala taký šmrnc tejto organizácii. A je to zaujímavé hlavne z toho hľadiska, pretože uh, Records samozrejme chce vyhrať Worlds. To jediného poháňa. To, aby. Zmenil takú svoju rutinu, ktorú má v, vo Fnatic a vymenil tým za G2. Je to do istej miery možno aj pre fanúšikov Fnatic, nejaká taká ako keby zrada, ako sa to len vôbec mohlo stať, niečo takéto. Predkladalo tomu samozrejme to, že Perks, tiež jedna veľká ikona pre G2, sa rozhodol pravdepodobne, nevidíme úplne do inside veci, ale rozhodol sa to, že bude chcieť hrať asi midlane a tam má G2 kapsa. Takže uh, Perks nejakým spôsobom asi uh, si vyžadoval to, aby hral mid lane. Ono G2 už skúšalo nejakú takú rotáciu, že by dali uh, na chvíľku kapsa na a a a ADC rolu, ale nie je to príjemné pre oboch hrať to, túto ADC rolu. Takže nejakým spôsobom tam došlo k tomu, že Perks opúšťa G2 a nie, toto, toto, čo mám tu, nie je špina. To som tá, porezaný. Takže nemáte špinu na monitore, nemusíte rýchlo umývať. <laughs> no, takže Perx opúšťa uh, G2. Zatiaľ nevieme kam, ale ako nepotvrdené informácie, ktoré mám k dispozícii z pravého kolena, sú také, že by mohol ísť teoreticky do Ameriky, pretože nechce hrať proti svojim bývalým spoluhráčom. Tak to všetko začalo, hej. Začalo to s Perksom, ktorý uh, sa už vedelo, že opúšťa organizáciu. Uh, on vlastne na svojich streamoch a kade tade rozprával nejaké uh, také tajné, z, také ako uh, úplne, že uh, skryté informácie dával na svojich streamoch, že že ja som nejaká ovca a nejaký vlk tam bol a to, takto sa to zomrelo, toto sa dialo. Čiže on to tak nejako, ako, ako už, už, sa o tom vedelo, že sa niečo šuška, niečo sa deje, ale predpokladalo sa, že teda do G2 pôjde napríklad Upset alebo Crownshot, ktorí sú teraz voľní a mne sa náhodou napríklad Upset veľmi páči. Uh, Tuto sezónu ani nie, ale pred, Predtým, tu predchádzajúcu sezónu to bolo naozaj ako, že Upset bol podľa mňa jeden z najlepších, čo by sa mi aj hodil do G2 možno, ale samozrejme, niekto po ňom pravdepodobne siahne, aj keď Crownshot teraz vypisuje, že nikto ma nechce z LCS alebo z LEC, uh, čiže z Európy, uvidíme, uvidíme, ako sa to bude vyvíjať, kto bude nové adekíry pre Fnatic, no ale pokračujme v tom, že ako sa to celé zomlelo, teda uh, Perks, ohlásil, že opúšťa organizáciu G2 a tu tak začala byť veľká otázka, kto by mohlo byť kto by mohlo byť ADC pre G2, nové ADC G2 samozrejme sa porozhliadli alebo to, neviem, že akým spôsobom to bolo dohodnuté, ale dá sa povedať, že Rekles ani nemusel byť kúpený od G2, pretože Reklesovi úplne normálne vypršala zmluva. To znamená, že sa stal free agentom a myslím si, že tam Fnatic ani nemajú nejaký nárok na nejakú kompenzáciu alebo niečo. A za Perksa sa naskytli uh, finančné prostriedky, pretože Pets, ak sa nemýlim, môžete ma samozrejme opraviť v komentároch, ja toto nemám až takú do podrobnosti naštudované, ale Perks mal uh, vlastne jeho kontrakt bol až do roku 2022. To znamená, že Perks bol, bude ako predaný, dá sa povedať. Podľa mňa to už je dohodnuté, ale ešte to celkovo nie je anousnuté, teda nie je to vyhlásené, že kam Perks ide, ale predpokladá sa Cloud9. Uvidíme, že ako sa to celé vyvinie. Hlavne Perks nechce hrať proti svojim uh, nechce hrať proti svojim bývalým spoluhráčom, chce hrať Uh, za nejaký americký tím, čo, čo je celkom ako smola, pretože druho, druhý najlepší midlaner je Perk s druhým najlepším midlanerom pre Európu opúšťa pravdepodobne na, uh, európsky kontinent, čo je trocha škoda, pretože uh, do Ameriky sa chodí ako keby, už mu tam Perksovi písali aj, že odchádza na <laughs> odchádza na dôchodok, ale samozrejme ten dôchodok bude veľmi pekný, ak bude zarábať niekoľko miliónov uh, dolárov, čiže Celé sa to zomrelo takto. Najprv teda Perks sa rozhodol, že nebude pokračovať hlavne preto, lebo nechcel už ďalej hrať ADC. Následne sa začalo šuškať, kam by mohol Perks ísť. A následne sa začalo hovoriť o tom, že nie je šanca, žiadna šanca na to, aby uh, mali uh, G2 Reklesa, hovorilo sa o Upsetovi alebo Crownshotovi. A nakoniec máme neuveriteľnú situáciu, kedy... Uh, kedy sa dostáva Rekles do G2 a dá sa povedať, že je veľmi zaujímavé to, že tam sa otávalo v podstate aj s tým, či by Perks náhodou nešiel k Natikom, ale... G2 nechceli predať z druhého najlepšieho midlanera do Fnatic týmu, lebo Fnatic tým by sa samozrejme stal tým pádom veľkým ohrozením pre G2, pretože Perks je world class, dá sa povedať midlaner. To ADCčko nemôžeme povedať, že by hral zle ADC, ako ustojí si tú svoju rolu, ale myslím si, že v Európe bol druhý najlepší uh, midlaner, keby, keby naozaj hral ten mid. A Samozrejme teraz vynikajúco hral Larsen a tak, no a tam sa začalo spekulovať, že by išiel do Fnaticov možno, že tam potom Rekles by si ako nejakým spôsobom rozmyslel, pretože ten tým s Vipom, ktorý je podľa mňa teraz akože veľká star, dá sa povedať, že možno, že s tým nesúhlasíte, ale Vipo sa naozaj veľmi zlepšil za veľmi krátku dobu a povedal by som, že je možno aj najlepším toplejnerom v Európe. Ťažko o tom polemizovať Wunder, ktorý vôbec nehrá napríklad Soloku, veľmi málo. Je tiež veľmi dobrý. Ale čo si môžeme ešte pozrieť spoločne je, čo očakávam dosť dôležitú vec. Moment. Je to, že tu vidíte, že Rekles sa pridal. Toto je veľmi dobrá stránka. Keď si dáte League of Legends straight, tak sa vám podarí nájsť. Tu si môžete dať november. Uh, vidíte, že Rockless sa teda pridáva do G2, ale takisto mňa veľmi zaujímav jeden top laner, ktorý ktorý hral veľmi dobre na Worlds. Je ním Armut a som zvedavý, či náhodou nepojde do, do Európy, alebo do Ameriky samozrejme, pretože opustil Supermassive, ktorý je myslím, že turecký klub. To znamená, že ja sa veľmi teším aj na tohto hráča, ktorý hral naozaj veľmi super, uh, uh, Wukonga. Na, na Worlds. Uh, Med Lions v Plain stage ako dostávali od tohto Wukonga naozaj celkom zabrať. To znamená, že je to taký veľmi dobrý top laner. A ja by som očakal nejakom takom top týme v Európe, že by sa bolo tam dostať, aby pokračoval vo svojich výkonoch. Uh, nejaké ďalšie zmeny, čo máme, tak to je Uh, Hiliseng, samozrejme, tam sa dešpekulovalo, špekulovalo, že keď Rekonec odíde, tak Hilisenk pá, pá, uh, ako odíde tiež, pretože na čo by tam bol. Ale zdá sa, že Hilisenk teda... Hilisenk uh, podpisuje zmluvu na ďalší rok. To znamená, že Hilisenk je v pohodičke, v Natykom zostáva Hilisenk, Vipo a uh, Yamato Kanon, teda veľmi známy uh, taký caster. League of Legends. Vyzerá to tak, že Yamato by mal byť novým koučom podľa dostupných informácií. Nie je to absolútne potvrdené. Táto stránka poskytuje iba veci, ktoré sú naozaj potvrdené, ale dajú sa vyhľadať aj také šuškanice, že kde sa čo šušká. Tak zdá sa, že Yamato Kanon by mohol byť novým koučom Fnaticov a ten by chcel svoj tím poskladať okolo Selfmade-a. Okolo veľmi dobrého uh, veľmi dobrého uh, junglera, dá sa povedať, takého proaktívneho junglera. Len nám všetko záleží na tom, že aká bude meta. Takisto sa predpokladá, že novým midlanerom v by mohol byť nízky, uh, že vraj, v také zákonistnej informácie, že toto nemám ani potvrdené, takže neberte to ako nejakú mernú mincu, že sa to naozaj stalo, ale že Rekles uh, odporúčil, že by chcel Perksa a keď nie, tak by chcel uh, Niskyho, a takisto Bipo povedal, že keby náhodou nebol nízky, tak by vypohral na Midlane, čo sa mi zdá ako nejaká fantasmagória, ale on sám to v nejakom videu hovorí. Neberte ma úplne akož vážne, ale toto sú už také úplne absolútne špekulácie, že kto neviem čo, kde ako povedal. A takisto tu máme nejako viacej informácií, ktoré sa dejú napríklad. Toto je tiež zaujímavé, ale to sa mi nezdá ako úplne pravda, pretože prečo by nikto nechcel crownshota, aj keď upset sa mi zdá troška lepší? Ako on to sám napísal, že nikto ho nechce, ale tak to ešte, to ešte asi nie je úplne isté. Ešte si môžeme pozrieť abseta. A... Toto je, neviem čo, nejaký Astralis alebo, alebo niečo také. Áno, to je Astralis, takže Takže neviem, čo, čo toto presne má znamenať, ale... Je to zaujímavé. No, ale... Takisto tu máme celkom zaujímavú informáciu z Ameriky, že Broxa, teda čo opustil našu ligu a vymenil ho self-made, vlastne mení tým a podpisuje z COG Takže to je tiež celkom zaujímavá informácia, ktorú môžeme doplniť do tohto videa a ktorá sa mi zdáva tiež dosť relevantná, vypustiť ju medzi vás a môžete samozrejme so mnou nejako diskutovať, pretože sú to veľmi zaujímavé veci, ktoré sa práve teraz dejú. Uvidíme, či to nejakým spôsobom posilní našu ligu, pretože konkurencia G2 a Fnatic, Fnatic bola Rock a Med Lions. Šalke hrali tiež veľmi pekne hlavne sú, už na konci sa im darilo porážať takmer každého, mali takú eufóriu za sebou vyhratých zápasov, čiže uh, rok od roka sa zdá, že to, tá Európska liga môže nejakým spôsobom uh, naberať na sile alebo, alebo podobne. Myslím, že lieta nejaký chrobák, takže, takže budeme končiť video, takže toto, si nevšimajte ani môj dlhú bradu, si nevšimajte, hlavne si všímajte tej informácie, že, že ja som sám zaskučený, že sa toto stalo a ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť, milí diváci.